Zdravím vás. Ide sa cvičiť nohy. Teraz počúvate s čím? Nohy s chrbtom. Prečo cvičím nohy s chrbtom? Pretože, ako som spomínal vo včerajšom vlogu, jeden tréning sa snažím vždy v týždni vynechať, aby som sa mohol viac učiť do školy, bože to kam som sa dostal. A preto včera som mal triceps a dneska mám chrbát k nohám, že som si to tak rozdelil, jedno hodil k tomu a druhé k tomu. Lidka dnes nejdem, pretože som ich išiel vo štvrtok po dlhšej dobe, lebo som bol chorý. Takže ešte nemám úplne pocit, že sú zregenerované. Na ďalší týždeň už by som ich dal aj po štvrtku, aj v nedeľu. Dám si nejaký ten leg press. Iba predné stehna mám, keby to niekoho zaujímalo. Takže nejaký leg press, predkopy, nejaké CCs alebo niečo podobné. Čo tam nejaký ešte sval? Možno nejaké abdukcie. Ak vyjde čas. No mal by výjsť čas a potom by mal ešte vlastne výjsť čas na nejaké zhyby a nejaký row movement. Uvidíme. Čo bol toto za nápad? Nohy s chrbtom
určite odporúčam, ale necvičiť ich naraz. Dať si každý iný deň, lebo akože toto, chcel som sklbiť dve veci do jednej, tak nejako som to spravil, ale akože asi naposledy. Nice. Inak stále som nevydal ešte prvý vlog, keby vás to zaujímalo. Už mi chýba fakt, že toľko to. Vidíte? Vidíte toľko to? Ale stále som ho nevydal. Pýtate sa prečo? Lebo sa musím učiť. V kúse. A čo vy? Jak sa vám darí? Akože neviem, koľko toto bude kúkať ľudí. 2, 3. Tak ja, snad aspoň Dávid. Možno niekto random ešte. Jak sa vy máte? Ide život tak, jak má? Smerujete tam, kam chcete smerovať? Dajte vedieť o seba, alebo čo? Daj na nové predkopy. Akože tie staré, síce sa menšia váha dala dať, ale no možno si treba zvyknúť, ale no hej, asi treba zvyknúť, uvidíme. Keď tak prestanem cvičiť nohy, no. Aj tak si všetci myslíte, že teraz som proste prvýkrát cvičil nohy na video, alebo druhýkrát na video a že druhýkrát v živote, lebo no, necvičí nohy. No a však, za čo? A mohli by ste napísať napríklad do komentáru, že čo chcete odo mňa vidieť vlastne, čo chcete v tých videách, alebo tak. Možno si nechám poradiť, možno ne. Možno ma vôbec nezaujíma, čo si myslíte a proste len budem točiť aj tak. Ale možno, ak to vydáva zmysel, alebo aj nebude, alebo aj tuto v autíčku sa môžeme rozprávať, o čom chcete, nejaké rady, tipy, alebo hocičo, analytiku, zverokruhy, fyzikálne zákony, hocičo, píšte. Môžeme sa to takto sa navzájom obohacovať. Vy mi napíšete niečo, čo ja neviem, ja niečo, čo vy neviete, vám poviem, alebo vám poviem úplne dačo iné, alebo hocičo. Alebo mi napíšte otázky a ja si ich prečítam pred videom a budem teraz odpovedať na ne. Čítať za jazdy budem. Napríklad. Podľa dobrý nápad, ne? Tak to trošku využiť ten priestor v aute, lebo akože čo tu mám? Všade tma. Čo? Väčšinou si vypočúvam všetku hudbu na tréningu a potom v tom aute už to je také, že už iba zvuky, už iba z každej strany zvuky mi idú do hlavy, už ani neviem, čo počúvam. Cestu do posílky, to bol len taký úvod, ale tu cestou domov by sme mohli dať čo rozobrať. Ja neviem. Prečo tajíš to, že sypeš? A potom mi povieš, že mám 50 kg. Tak sypem či nesypem? Jak sypem, keď mám 50 kg? Nemám 50 kg. Peter 50 a 50 kg. To som ja? No dobre, tu by som to asi takto ukončil. Taktože. Stop.